Kategória osobnosť. Zuzana Nebusová, starostka Spišské Tomášovce. Nominácia za dlhodobé a kontinuálne zlepšovanie životnej úrovne rómskych rodín, za intenzívnu prospešnú prácu s rómskou komunitou a celkový rozvoj obce. To je len taký pôvodný názov, tá osada, lebo dneska tá osada sa úplne zmenila na krásnu lokalitu. Ja som to navrhla, zastupiteľstvo to odsúhlasilo a postavili sme 24 rodinných domov. Jasné podmienky som im dopredu povedala. Kto ich splní, bude mať ten byt, kto ich nesplní, nebude mať byt. Snažila som sa čo najviac Rómov aj zamestnať, aby bolo finančné krytie v tých rodinách a tým pádom mali aj oni peniažky na zveladenie svojich rodinných domov. A tým, že je tu dobrý základ v základnej škole, dneska mi ukazovali z jazdské knižky, že dostali jedničky, tak je to taká aj potecha pre mňa, že naozaj tie deti chcú, tým, že majú vytvorené podmienky doma, že majú vodu, že majú odpad, že majú plyn, majú teplúčko, tak aj tí rodičia sa viacej im venujú a zároveň aj tie deti majú potom lepšie výsledky. Magister Štefan Vavrek, učiteľ z Tornale, štatutár občianskeho združenia Ternipe v Rimavskej Seči a predseda občianskeho združenia PURT. Nominácia za motiváciu rómskych detí a mládeže a posilnenie ich šancí rozvíjať svoje nadanie, schopnosti a potenciál. Každý mesiac sa stretávame s aktivistom z jednotlivých obcí. Všaký problémy máme tu v Králi, tak on spoločne vybavíme to a vyriešime. Ja takisto pochádzam z rómskej rodiny, otec je učiteľ a mojím snom bol, aby som v tejto obci založil nejaké doučovacie centrum, aby som mohol venovať tým deťom, ktorí pochádzajú z rómskych rodín. My sme niečo dosiahli vo živote, tak chceme týmto deťom ukázať príklad. A práve on je ten správny človek aj kvôli tomu, že on lepšie pozná ich kultúru, mentalitu. Naozaj jediná cesta náš Rómov je to vzdelanie a budú nás akceptovať aj nerómovia. Kvetoslava Berkijová, asistentka osvety zdravia Rudňany. Nominácia za 30-ročnú prácu v rómskej komunite v Rudňanoch. No, dneska, keď som počula, že oni mi ďakujú, tak som bola nadšená. Je to veľký človek s veľkým srdcom. Ten najväčší prínos pani Kvety je ten, že mi veľa pomôže s očkovaním. My by sme nevedeli, že treba ísť na očkovanie, keby nebolo nej. Môžem s tými ľuďmi rozprávať, viem, akí sú, poznám povahy, viem, ako na nich mám zapôsobiť, ako s nimi rozprávať, alebo ukľudniť. A nemôžem sa sťažovať, lebo ma počúvajú títo ľudia. Mojím cieľom je dosiahnuť to, aby boli viac takí sebavedomí, že to musím, lebo to je moje dieťa. Som hrdá, že môžem takú prácu robiť. I keď je to ťažká práca, ale mňa to baví.